Čaute. Ja vás vítam už tohto videa. A toto video bude veľmi špeciálne, lebo vlastne si ukážeme moje YouTube teda Studio IT. Toto IT máme na YouTube. Takže Studio YouTube si ukážeme dneska. A bude to veľmi podľa mňa zaujímavé, lebo to bude také dosť iné. Takže si to ukážeme, ja vám to určite ukážem, tuto mám veľmi scores, ešte vám to ukážem a mám tam tieto nové veci. Potom tu mám analytika posledných 28 dní, tam určite vidíte, môžete tam všetko, prepáčte, si mi prečítať. Takže zhliadnutia 270 za posledných 28 dní. Celková doba pozerania hodín. 4, takže 4 hodiny. Vlastne mám to akoby pozeranie odberateľa tu späť s tými dali za 28 dní. To je určite dobré, takže určite bude takáto nová séria a bude ďalších takýchto viac. Takže výkonnosť najnovšieho videa. Moje veci s obchodov. Prepáčte, dvema. A tam je to jedno veľké ma. Za to sa vám veľmi ospravedlňujem. A preto by som chcela podpúdiť toto video lajkom a odberom a nechcem toto zdržiavať a ideme na ďalšie. V prvých 13 dňoch a 5 hodín. Hodnotenie podľa zhliadnutí 2 z 10. Takže najlepšie zhliadnutie video, tu má, ako sa kýka to kávor, učí, alebo... Ne. Takže vlastne toto je všetko o tomto videu. A takto. To vlastne takéto. Takže by som to chcela takto nechať, nech to je. A vlastne ďakujem vám za toto všetko, čo ste mne dokázali. A dovolili ste mi natáčať a dali 15 odberateľov. Viem, že takáto kavorlie je lepšia, ale aj ja sa snažím, takže určite mi dávajte lajky. Takže hodnotenie podľa zhliadnutí 20 zhliadnutie. Obvykle 17, 9 až 20. Miera prekliknutí zobrazených 21,2%. Priemerná doba pozerania 4,52. Obvykle 0,57 a 1,24, takže od 3 hodiny a pol ste sa zlepšili. Takže za to vám ďakujem určite. Máte obsah. Mňa nikdy nezaujímalo. A takže podáte analytika. Vyhľadnutie 170, celkom 1 hodina, také veci. Čo nám ukazovalo, dáme si obsah. Stránky kanálov 60. Takže viac, ako vy vidíte, vás baví z short videa. Takže určite, ak dáme viac lajkov, ak pozretí, tak bude viac shortov, ak to chápete. A vlastne tak, ako vás diváci nachádzajú stránky kanálov 60%, vyhľadávanie na YouTube 21,1%, díky, feed, krátkých videí, short 7,4, funkcie prehliadania 7. Teraz si dáme publikum, vracajúci sa diváci 14, som ich vrátili, akože to som ich vrátila. Jedineční diváci 41, kedy sú vaši diváci na YouTube? Váš výmer čas, keď ten nebol, to neviem čo. Tak, najviac, neviem prečo, ale najsleduje 35 až 44 rokov. A to už dieťa není. Viete? Keby sa 13 a 17, ale nie, 35 až 44, zase to je moc. Takže... No to je malá ženy. To je divné, asi preto, že som žena. Takže také. Najlepšie zemepisné oblasti.
Slovensko. Áno, aj ten Slovensko. Viete si asi jazyk, nechcete si aj nejaký druhý. Celkom pozeraj na odber. Neprihlásený na odber 54,9, ktorý ma pozeráte. Není prihlásený na odber. Niečo ste mi tu nepovedali. Odberateľa 45,1%. Niečo ste mi tu nepovedali. Takže určite klikajte na odber a like. Čo značkám. Takže toto už si môžete aj sami, už tam nemám nič. Komentáre, že na nemám komentále. Kde? Nemám komentále. Ja ich tam aj čiže milióny. To je dosť. Verejné. Také to a ďakujem, že ste pozerali toto video. Aha. Preto chcem toto video určite podstúdiť. A teraz môžete vidieť, čo tu všem budem robiť. To také a vlastne ja pozorujem. Toto je moja krásna izba s nepoďatkom. Krásna, že? Áno. Také veci. Takže toto by som chcela ukončiť toto video a určite si nezabudnite stiahnuť appku Screen Recorder. Tam to práve natáčam a toto video má 7 minút. Je to dosť. A takže to taká vec, idem si pokončiť.